Dobrý deň, srdečne vás vítam na stretnutí Zdravý rozum, kresťanské a konzervatívne hnutie s občanmi. Dnešná situácia vo svete aj u nás doma nemá spoločného menovateľa úpadok práva. Čo sa tohto týka, keď to zoberieme z pohľadu teraz nie slovenského, lebo ako to právo trošku pokrývkáva, ale z toho pohľadu medzinárodného, áno, je medzinárodné právo. V zásade sú to rôzne medzinárodné dohody a potom je to samozrejme charta OSN. V poslednej dobe, ono sa nie vždy dodržiavalo to medzinárodné právo, ale tá situácia sa v poslednej dobe ešte zhoršila. Čiže ja by som to tak povedal, že to stále platné oficiálne medzinárodné právo už de facto neplatí. Ale nové nevzniklo ešte, nič nové nie je, čiže to je taký ten prechodný stav. Z pohľadu slovenského, to je naša jediná záchrana, by som povedať, a opora, to medzinárodné právo ako menšieho štátu. Hej. Ale v dnešnej situácii, že nemá zmysel tie veľmoci dráždiť v dnešnej dobe. Je dobré proste akože snažiť sa o mať relatívne dobré vzťahy s tými všetkými veľmocami. A v dnešnom prípade sú to tri veľké veľmoci, hej? Spojené štáty, Rusko a Čína, samozrejme. Čo sa práva týka, mali sme tu v podstate nejaký úzus až dohodu veľmoci po druhej svetovej vojne o nemeniteľnosti hraníc po vojnovom usporiadaní. Dokonca aj v 89. a potom aj na Balkáne v 90. rokoch sa tie štáty, aj Sovietsky zväz, rozpadávali na základe tých vnútorných hraníc. Pre mňa, v mojom vnímaní, to absolútne najfatálnejšie porušenie medzinárodného práva bolo Kosovo, kde de facto prestala ako keby platiť tá dohoda o povojnovom usporiadaní hraníc. Ale skúsme to prehodiť na tú Európsku úniu a otázku, či sa tu dodržiava právo. Právo sa nedodržiava. Vidíme tu právny aktivizmus, ale dokonca tu vidíme aj spochybňovanie práva priamo z vedenia Európskej únie. Zoberete si rumunské voľby prezidentské, čo mimochodom kritizoval aj J.D. Vance minulý rok v Mníchove. Ak si spomínate na ten jeho prejav. A to bolo flagrantné porušenie práva občana na pasívne volebné právo v tomto prípade, kedy mu jednoducho zrušili tie voľby tomu Georgeskovi za súhlasu z Európskej komisie. A dokonca jeden bývalý eurokomisár povedal, že podobne to môže dopadnúť aj v Nemecku, aby vyhralo AfD. Vidíme to aj na Slovensku, čo som trošku šokovaný z toho, že vládna moc si nevie poradiť s právnym aktivizmom, ktorý nám tu predvádzajú najmä sudcovia, ale aj prokurátori. A potom samozrejme nás vyvstáva otázka, čo s tým? Máme sa uspokojiť s tým, že právo je nevymožiteľné, že platí len niekedy a pre niekoho a platí hlavne pre tie liberálno-neomarxistické elity, aby ho využívali a zneužívali a nadužívali. No samozrejme, s týmto sa neuspokojíme, no a otázka je riešenia. Keď pán Štefunko hovoril o tých veľmociach, tak ja zazlievam Slovensku a vláde Slovenska, ale možno pán Štefunko bude mať iný názor, pokojne nech ho potom povie, že sme zatiaľ nevstúpili do tej Trumpovej rady mieru. A ja vám poviem prečo. Nie preto, že som amerikanofil. Svetový poriadok sa rozpadáva, to geopolitické ťažisko sa sťahuje na východnú pologulu zásluhou Číny a v prípade, že NATO prestane fungovať, čo už de facto je pravda, len de jure to ešte nejakým spôsobom držia, tak toho, čo som naznačil, vyplýva jedna zásadná hrozba a tá hrozba je tá, že tá nemeniteľnosť hraníc, to povojnové usporiadanie dnes vôbec nie je garantované.
My ale potrebujeme toho garanta. Dnes toho garanta v NATO bohužiaľ nemáme, aj kvôli tomu, ako je Slovensko vnímané. V podstate je ostrakizované to Slovensko aj v EU, aj v NATO. A nesmieme zabúdať na to, že na Slovensku máme aj na severe, aj na juhu územia, ktoré si nejakým spôsobom stále môžu nárokovať aj Poľsko, aj Maďarsko. Vidíte to na príklade toho opozičného maďarského lídra, ktorý sa zhodou okolností volá Maďar, ktorý hovorí o Feldwiedeku, ako tvrdohlavo hovorí o Feldwiedeku. A pri neplatnosti povojnového usporiadania sa pokojne môže stať, že si Maďari začnú nárokovať na to územie, ktoré mali počas druhej svetovej vojny, vrátane Košíc. Hej. No a my potrebujeme garanta. A preto hovorím, že je obrovská chyba, že sme zatiaľ nevstúpili do tej iniciatívy Donalda Trumpa. Aj keď on pôvodne ju založil kvôli Gaze, ale bol to len taký zástupný dôvod. Dnes už je jasné, že to nie je Gaza. Dnes sú dokonca obavy, že to má suplovať úplne nefunkčnú OSN, však tu teraz pán Štefanko, dlhoročný diplomat pôsobiaci v OSN, snáď potvrdí, že tá OSN aj Bezpečnostná rada sú ozaj už len papierové záležitosti. Aj napríklad s prihľadnutím na tie sankcie, o ktorých hovorím. No ale my potrebujeme garanta. Nás je 5,5 milióna, nie sme schopní dnes ubrániť svoj vzdušný priestor, aj to nám musia brániť susedia. A hlavne potrebujeme garanta kvôli tým hraniciam, aby tie hranice boli nemeniteľné. Lebo môže sa stať, že teraz v apríli sú voľby v Maďarsku, no čo keď ten Maďar vyhrá. A to Maďarsko s podporou Bruselu, lebo to bude mať, on je probruselský, si naozaj začne nárokovať na tie územia. Ja nehovorím hneď, že vtrhnú. No, ďalšia vec je, prečo by sme mali mať garanta, je koniec rusko-ukrajinskej vojny. Už dnes sa na Ukrajine ozývajú hlasy, ktoré si zase nárokujú územia v Európe, takisto. My nevieme zaručiť, že pri tých vzťahoch, ktoré dnes s Ukrajinou máme, tá Ukrajina, že sa neobratí na západ. To všetko sú možnosti, ktoré nevieme vylúčiť. Ja netvrdím, že to tak bude, ale nevieme ich vylúčiť. Uvidíme, akou formou a aký mier bude podpísaný na Ukrajine. No, pokiaľ to bude niečo také, že si tam Američania dajú svojho v úvodzovkách prezidenta, no tak bude to snad zvládnutelnejšie. No ale pokiaľ to bude niekto, ako je Kličko, ktorý je síce v konflikte so Zelenským, ale to neznamená, že je menší nacionalista, naopak on je väčší nacionalista, jak Zelenský, no tak potom máme problém. Hej. Nezabúdajte, že to bol Kličko, ktorý vyzbrojil ukrajinských civilov samopalmi. A tí teraz behajú po Európe ozbrojení. Už má Česká republika obrovský problém s podsvetím, lebo to tam ovládla Ukrajina, ukrajinskí teda zločinci. To isté určite bude aj na Slovensku. Takže my musíme bezpodmienečne byť niekým chránení, zmluvne chránení. A opäť sa musí vytvoriť nový systém dodržiavania práva, lebo stávajúci je nefunkčný. Dnes tu neplatí právo, dnes naozaj platí právo silnejšieho. A môžete s tým robiť, čo chcete, odvolávať sa na čo chcete. Dnes je to tak. Dnes sa z Európy stala postupne džungla. Vidíte to doma? Stále platí právo silnejšieho. Hoci moc má niekto, tí silnejší rozhodujú o politike na Slovensku. Tí silnejší rozhodujú o tom, ako bude vyzerať novela ohľadne kajúcnikov napríklad. Hej. Tu neplatí právo. Tu platí peniaze, pozadie a z toho vyplývajúca sila. My sa musíme k tomu právu vrátiť, ale nevieme sa k nemu vrátiť ako solo, ako nechránený. Nás musí niekto garantovať bezpečnosť. A pokiaľ to nemôžu byť Rusi, čo v najbližšom čase nevidím naozaj reálne,
Môže to byť len a len Amerika. Či sa to niekomu páči, či sa to nepáči. Obvinujte ma, že som amerikanofil. Ja nie som amerikanofil. Ale všetko, čo sa odohráva v Európe od konca druhej svetovej vojny, prišlo z Ameriky sem. Či to bola woke agenda, či to bola LGBT agenda, či to bola zelená agenda. Všetko prišlo z Ameriky. Určite príde z Ameriky sem aj tá zmena, ktorá sa udiala v Amerike, a my to musíme využiť. Žiaľ, tá história nie je o tom, že všetko, čo prichádza z Ruska, ale čo prichádza z Ameriky. Čo neznamená, že nemôžeme mať s Rusmi dobré vzťahy. Určite môžeme. Ale my to musíme túto príležitosť využiť, že dnes je tam administratíva, aká tam je, a ona tam ešte dlho bude, tá administratíva. Trump to povedal to J.D. Vance. Nepustia demokratov, týchto neomarxistov k moci. Neviem, akým spôsobom to chcú urobiť. V roku 2020 ale ukázal, ako sa to dá urobiť, keď akože vyhral Biden. Takže dnes právo nemáme. Ak sa bavíme o medzinárodnom, dnes nemáme záruky. Ale je cesta, ako sa k tomu vrátiť, a preto čakám, ako sa rozhodne slovenská vláda. Lebo Maďarsko v tej mierovej iniciatíve Trumpovej je. Oni sa k tomu prihlásili. A už Sun Tzu to hovorí to tiež, že nepriateľa musíš objímať, musíš ho mať čo najbližšie. Ak je latentným súperom a hrozbou Maďarsko, musíme k nemu byť čo najbližšie. A najiracionálnejšie je, keď sme spolu zastrešení jedným bezpečnostným krytom alebo jednou bezpečnostnou strechou, ktorú sú v tomto prípade Spojené štáty. Lebo NATO to nebude. NATO to určite nebude, EÚ to je impotentná vec, a ostať tak sami pre seba a hovoriť hlúposti o tom, že EÚ je náš životný priestor, ako to ešte pred pár dňami Fico vyprával, to je blud, to je hlúposť, to je hovadina. To není. EÚ dnes je priestor pre umretie. A dokonca ani nie pre dobré umretie. Takže to nie je náš životný. Náš životný priestor je Európa, nie EÚ. Ale potrebujeme garancie. Ďakujem, to je všetko zatiaľ. Pán doktor Peter Lipták, a vás by som sa rád opýtal, ako vnímate zmeny z doby covidovej na dobu post-covidovú? Dobu covidovú si ešte pamätáme, máme to všetci v živej pamäti, a zomrelo viac ako 20 000 ľudí. Takže máme tu teraz toto bremeno, 20 000 mŕtvych ľudí, a teraz sme ako keby v tom post-covidovom období a teraz hľadáme možno príčiny, hľadáme možno viníkov tejto situácie, a najmä asi hľadáme spôsob, ako zabrániť tomu, aby sa v budúcnosti takéto niečo zopakovalo, pretože ako už určite viete, Svetová zdravotnícka organizácia hovorí o ďalších epidémiách, ďalších pandémiách, už hovorí, ako to bude v budúcnosti zvládať, aké opatrenia sa budú prijímať. Prijíma sa teraz nová pandemická zmluva, robia sa zmeny v medzinárodných zdravotníckych predpisoch. To znamená, ako keby sa pripravujú už zasa tú hrôzu, ktorú sme tu mali, a bola tá hrôza celosvetová, opäť v budúcnosti niekedy naplánovať a zrealizovať zasa na populácii v celom svete. Takže v tejto súvislosti určite vnímate, že je tu pán doktor Kotlár, ktorý sa usiluje nejakým spôsobom vyšetriť to, čo sa tu dialo počas tej pandémie. Vnímate určite to, že má veľmi zviazané ruky, že veľmi ťažko nejakým spôsobom sa presadzuje. Vidíme aj politickú vôľu, ktorá ako keby nepraje tomu, aby došlo k vyjasneniu situácie okolo tejto
plný úmrtí na Slovensku v týchto krutých rokoch, ktoré máme za sebou. V koalícii máme, povedzme, Smer, máme tam Hlas, máme tam SNS. Vidíme, že napríklad premiér Fico sa usiluje takisto aj s tým doktorom Kotlárom, aj s nejakými ďalšími ešte členmi vládnej koalície, aby došlo k objasneniu tohto, čo sa tu stalo. A vidíme zasa, že napríklad ľudia z Hlasu to blokujú. Takže je to veľmi zložitá, ťažká situácia. Doktor Kotlár teraz sa predovšetkým usiluje o to, aby došlo k zastaveniu ako keby vakcinácie proti covidu pomocou tých mRNA prípravkov, ktoré teda vyzerá, že naozaj sú veľmi nebezpečné a že je to ako keby samostatný faktor, ktorý poškodzuje ľudské zdravie. Ukazuje sa, že samotná tá vakcinácia proti covidu spôsobila mnoho tých úmrtí, o ktorých hovoríme, z tých 20 000, mnoho tých úmrtí má na svedomí vlastne tá vakcinácia. V roku 2022 vlastne na COVID, z tých ľudí, čo zomreli na COVID, bolo 30% zaočkovaných, v roku 2023 50% bolo zaočkovaných z tých, čo zomreli. A v roku 2024 to bolo 70% ľudí z tých, čo zomreli na COVID, tak boli zaočkovaní. Takisto, čo sa týka výskytu onkologických ochorení, tak v priebehu rokov 2021-2025 stúpol výskyt onkologických ochorení až o 50%. A pritom k tomu došlo u ľudí, ktorí zo 70% boli zaočkovaní. Takisto je veľký nárast neurologických ochorení. A zasa vlastne z toho prírastku neurologických ochorení 70% ľudí je zaočkovaných mRNA vakcínami. Takže jednoznačne z tých dát, ktoré predniesol doktor Kotlár v Prahe o Slovensku, vidíme, že tá vakcinácia mRNA jednoznačne poškodzovala zdravie. Veľa ľudí na to doplatilo životom a naďalej tento stav je veľmi nebezpečný. Vo všeobecnosti k tej bezpečnosti vakcín aj do budúcnosti si myslím, a to som zachytil, že o tom hovoril aj doktor Kotlár v Prahe, že vakcíny sú iba vtedy bezpečné, alebo môžeme ich považovať iba vtedy za bezpečné, keď si ich vyrábame sami. Pretože keď ich vyrábajú niekde, neviem v akej firme v zahraničí, tak nie je záruka, že sledujú len ten záujem, aby naše deti boli zdravé. Čiže bolo by veľmi potrebné, aby sme obnovili výrobu aj vakcín, aj ostatných liekov aj v našich firmách na Slovensku. Teraz tá druhá strana vyťahuje také neštandardné postupy, napríklad proti doktorovi Kotlárovi teraz napísal posudok nejaký ďalší doktor, neviem aký, ako sa volá, ktorý úplne rozbil posudok doktorky Pekovej a on vystupuje ako súdny znalec. A teraz doktorka Peková na Facebooku zverejnila, že ale on sa v zozname súdnych znalcov nenachádza. To znamená, že až také kocúrkovo, čoho sa dopúšťajú naše orgány činné v trestnom konaní, že oni si kľudne príjmú ako dôkaz niečo, čo je úplný nezmysel a ten človek nemá vôbec oprávnenie vydávať. A mal by byť za to stíhaný, keby bol právny štát. Čiže je to taký postupujúci proces, kde sa snažíme proste dosiahnuť tú pravdu a tú spravodlivosť v tej maximálnej miere a v tom je samozrejme potrebná aktivita každého z vás, každého aj z tých, čo nás pozerajú na tých
monitorov a tak ďalej, lebo máme tu až 3 kameramanov, takže je to veľmi popularizované. Takže to je dôležité, aby naozaj ľudia sa zobudili. O týždeň bude tu protest proti progresivizmu. Ono vlastne, toto, čo sa tu deje, že prenasledujú ľudí, ktorí presadzujú pravdu a že to prenasledujú orgány štátu, no to je typické pre progresivistický štát. Čiže my už žijeme v progresivizme a keď sa teraz nepostavíme a nebudeme žiadať proste nápravu, zmenu, tak už nemáme ďaleko od zlého konca. sa pirátsko-koristnický systém, ktorý funguje v krajinách, ktoré sú pri mori a ktoré vykrádali ostatné krajiny a robili si z nich kolóny, vykrádali zdroje, preniesol aj ku nám. My sme nikdy koristnícky, pirátsky národ neboli. Nemali sme nikdy kolóny, nikoho sme nevykrádali, nekradli sme zdroje a tak ďalej. Hej. A keď tento systém prišiel sem, ja som rád, že ste použili pojem ľudskosť. Lebo títo ľudia, ktorí na tom chamtivo zarábajú, sú neľudia. To je priamy rozpor s ľudskosťou. Aj to, že sa nerobia tie štúdie, proste keď niekto má moc a veľa peňazí, dokáže si kúpiť úrady, politické strany a tie procesy nastaviť tak, ako potrebuje. To by som len na okraj tohto, ale druhú vec, ktorú by som chcel povedať, momentálne sa pripravuje kriminalizácia doktora Kotlára. Čiže on, ako sa snaží poukázať na to, čo bolo urobené zle v tom procese, čo by sa malo vlastne vyšetriť riadne pre budúcnosť, tak to tí neľudia, ja to inak nenazvem, tí neľudia sa snažia obrátiť proti nemu momentálne v Českej republike, kde začali posudzovať oprávnenosť znalkyne Pekovej vlastne v súvislosti s tou štúdiou alebo teda znaleckým posudkom, ktorý vydala. Čiže snažia sa vrátiť vlastne cez Českú republiku ku pánovi Kotlárovi.